Dnes sa strany vládnej koalície svojim hlasovaním nadobro zabetonovali vo svojich funkciách až do riadnych volieb v roku 2024. A predčasné voľby, ktoré si aj podľa prieskumov želá väčšina slovenskej spoločnosti a nadpolovičná väčšina jej občanov, nie je možné žiadnym spôsobom uskutočniť momentálne ani prostredníctvom referenda, ani ústavným zákonom, ktorý by prijali z vlastného rozhodnutia poslanci Národnej rady. Dostali sme sa až do takej absurdnej situácie dnešným hlasovaním, že ak by sa dnes vláda Eduarda Hegera rozhodla odísť, pretože pochopila, že nemá na to, aby riadila Slovenskú republiku, Národná rada nevie vyhlásiť predčasné voľby a pravdepodobne by moc musela byť odovzdaná do rúk prezidentského paláca a pani prezidentky, ktorá by až do riadnych volieb vymenovala úradnícku vládu, ktorá by si tu mohla vládnuť aj bez mandátu a podpory Národnej rady Slovenskej republiky. Ešte raz, dnešným hlasovaním dnes aj vláda, keby sama chcela odísť, nie keď to chcú ľudia, nemôže odísť, pretože ústava dnes na základe nálezu Ústavného súdu nepozná inštitút predčasných volieb alebo skrátenia volebného obdobia. Vládna koalícia si tak od dnes, hoci to už robí dlho, môže dovoliť naozaj robiť s touto krajinou, čo chce a kedy sa jej zachce, vrátane postupného úplného demontovania demokratického zriadenia na Slovensku a pošliapávanie a jej zvrchovanosti. Pretože po tomto hlasovaní dnes už ľudia nebudú mať 2 roky žiadne práva, aby sa mohli vysporiadať s koalíciou, ktorá nerobí podľa predstav občanov a stáva sa občan Slovenskej republiky nevoľníkom a podaným strán OĽaNO, SAS a Za ľudí. Prosím vás pekne, čo nám to títo ľudia sľubovali pred voľbami? Čo všetko hovorili dokonca po náleze Ústavného súdu? Veď sa vám z toho naozaj musí obrátiť žalúdok, ako títo ľudia naozaj zmenili. A keď sú teraz na stoličkách vládnych, tak sa jednoducho zubami nechtami držia, len aby ich nemuseli opustiť. A každý jeden poslanec, žiaľ, musím to povedať, ktorý dnes hlasoval proti návrhu na zmenu ústavy, vlastne išiel aj proti svojmu sľubu poslaneckému, ktorý tu dával, pretože ten vo svojej jednej časti hovorí, že každý poslanec si svoje povinnosti bude plniť v záujme občanov, nie v záujme svojom, len aby sa udržal na dobre platenej stoličke poslanca Národnej rady. A dnes poslanci nehlasovali v záujme občanov Slovenskej republiky, pretože im odmietli vrátiť do rúk moc, ktorá určite ľuďom na Slovensku do rúk patrí. A tým hlasovaním jednoducho zabetonovali akúkoľvek možnú zmenu ústavy normálnou, legálnou cestou. Hlas bojoval do poslednej minúty za to, aby sa ústava zmenila ešte v parlamente a aby následne mohli občania vyjadriť v referende svoju vôľu, či chcú alebo nechcú predčasné voľby. Ešte raz, tá zmena ústavy nebola kvôli opozícii, nebola kvôli Hlasu, nebola kvôli Smeru, nebola kvôli Republike alebo SNS. Tá zmena ústavy tu mala byť kvôli občanom Slovenskej republiky, ktorí si želajú a majú mať právo vyjadriť svoj postoj, či sa im táto vláda páči alebo nepáči, alebo či sú spokojní s jej prácou. A keď nie, občan má mať z ústavy právo a možnosť vyvolať predčasné parlamentné voľby, ale v zmysle ústavy, petičnou akciou, potom následným referendum, ktoré musí byť platné a ktoré musí mať ešte aj výsledok, ktorý potom zaviaže poslancov skrátiť si volebné obdobie. To nie je len tak jednoducho, že to je nejaký výmysel opozície. Boli pošliapané základné práva občanov Slovenskej republiky, ľudí, ktorí tu poctivo žijú a pracujú a ktorí sú tejto vládnej koalície dobrí len v deň volieb. A potom 4 roky nech sa nestarajú a nech neriešia nič a nech ich nehajú tu bačovať od buka do buka. Chcem povedať, že jediné strana Sme rodina momentálne do tej skupiny nepatrí, pretože predložili návrh novely ústavy, tak ako deklaroval predseda parlamentu Boris Kolár. Hoci nesúhlasili sme so znením, pretože ona navrhovala, aby tieto zmeny boli možné až v novom volebnom období po voľbách 2024, ale dali sme hlasovaním aj my v Hlase tomu šancu, aby to prešlo do druhého čítania a aby sme tam ten dátum mohli zmeniť a aby predčasné voľby mohli byť vyhlásené už v tomto volebnom období, tak ako si to želajú ľudia v tejto krajine. Žiaľ, 3 vládne strany, OĽaNO, SAS a Za ľudí, ak je to ešte strana, sa jednoducho rozhodli napluť ľuďom do tváre a poprieť všetky svoje vyjadrenia, ktoré mali. A znovu ich budem čítať, pretože Richard Sulík pred niekoľkými mesiacmi povedal, pred pol rokom to bolo, máme to v našom programe, sme za referendum, je to dôležitý nástroj, ako vyjadriť vôľu ľudu a s týmto musíme súhlasiť, aj keby sa nám nemusel páčiť výsledok. Postoj hnutia OĽaNO, takisto si o ňom nech ľudia spravia svoj obraz. Počas
celého pobytu opozície, ale aj potom, povedal Igor Matovič na základe výroku Ústavného súdu toto. Som hlboko presvedčený, že voliči opozície majú právo na konanie referenda o tejto otázke bez ohľadu na to, či sa nám to páči, alebo nie. A pomaly vyronil slzu v oku. Pýtam sa teraz, kde je to vaše hlboké presvedčenie, pán Matovič? Kde je to vaše hlboké presvedčenie, pán Richard Sulík, keď ste toto hovorili niekoľko mesiacov dozadu a rozprávali ste, aké dôležité je predsa len si vážiť svojich občanov a dať im do rúk tú moc, ktorú si zaslúžia. Dnes ste naozaj stratili akékoľvek morálne právo hovoriť niečo ľuďom, ktorí tu žijú, ktorí vám verili a ktorí vám dali mandát, pretože dnes ste urobili všetko preto, aby vám nikto tento mandát nemohol zobrať, hoc ústavnou a demokratickou cestou, tak ako sa to má robiť v 21. storočí v jednej demokratickej krajine. A čo riešite dnes vy? A mohli ste to všetci vidieť na tlačovej konferencii, kde SAS a Olano neriešia to, čo v skutočnosti túto krajinu trápi, ale riešia ochranu svojich poslancov, ktorí sa boja hnevu občanov, ktorí na základe toho, ako videli, ako hlasujú o obranej zmluve so Spojenými štátmi, nejakým spôsobom dávajú najavo, čo si o týchto poslancoch myslia. To je ich momentálne najväčší problém. Chrániť pánu poslancov, aby sa im, nedaj Bože, niečo nestalo. Ale však, keď rozhodovali na základe svojho vedomia a svedomia, tak sa musia zodpovedať samozrejme za to. Odsudzujem akékoľvek útoky fyzické alebo aj iné na poslancov Národnej rady. Každý má právo rozhodnúť sa v Národnej rade, ako chce. Ale na druhej strane je úplne normálne, aby každý občan na Slovensku vedel, kto, pričom a ako hlasoval. A takisto aj my, aj tentokrát, dáme zoznam poslancov, ktorí dneska boli proti, alebo sa zdržali novely zákona a ústave. Nech každý občan vidí, ktorý poslanec, možno aj ten z ich mesta, im odoprel právo na referendum o predčasných voľbách, pretože sa bojí priamej demokracie, boja sa vlastných voličov a vlastných ľudí. Preto ešte raz musím ukončiť tento môj vstup s tým, že dnešným dňom sa skončila akákoľvek šanca, že vládna koalícia normálnym štandardným spôsobom umožní slovenským občanom skutočne vykonávať svoju moc. A preto si títo ľudia musia na Slovensku moc zobrať do svojich rúk späť sami, svojou vlastnou aktivitou a po dnešku. Hoď sme to predpokladali, ale snažili sme sa do posledného momentu ísť štandardnou cestou, od dnes je definitívne jasné, že možnosť predčasných volieb si musia ľudia vynútiť, naozaj vynútiť v slovenských uliciach referendum. A Hlas je preto pripravený všetkými svojimi silami pomôcť pri zbieraní podpisov pod petíciu, ktorá prinúti poslancov zmeniť ústavu, keď tak neboli ochotní spraviť sami, aby sme čím skôr predstavili ľuďom právne nespochybniteľné otázky, o ktorých by mali ľudia v referende rozhodovať. A pevne verím, že krátko po spustení tejto petičnej akcie sa nám všetkým poslancom, ale aj všetkým našim politickým stranám z opozície podarí vyzbierať v rekordnom čase potrebný počet podpisov a nakoniec sa tej zmeny ústavy, ktorá umožní riešiť krízové situácie vrátane predčasných volieb, konečne aj podarí. Som zvedavý, ako bude dnes reagovať pani prezidentka. Ako zásadne sa nám vyjadrí k tomu, či boli alebo neboli pošliapané dnes ústavné práva občanov Slovenskej republiky. Videli sme jej razantný krok, keď išlo o podpis zmluvy so Spojenými štátmi. Ešte neuschol ani podpis Borisa Kollára pod to uznesenie, už ho v prezidentskom paláci bez akýchkoľvek problémov podpísala. Videli sme jej obrovskú starosť o to, či niečo je alebo nie je v súlade s ústavou, keď utekala na ústavný súd, hoď mala na stole 650 000 podpisov pod referendum o predčasných voľbách, ktoré sa na Slovensku medzi tým už dvakrát udiali a nejakým spôsobom nikomu neskomplikovali život. Vtedy na ústavný súd išla a dnes máme tento výsledok. Po rozhodnutí ústavného súdu vyzvala všetky politické strany, aby vyhoveli občanom a vyhoveli aj nálezu ústavného súdu. Som zvedavý, ako dnes bude vystupovať rázne, ako pokarhá poslancov, ktorí odobrali ľuďom demokratické práva a pomohli im zabetonovať sa vo svojich funkciách až do 2024. Dúfam, že sa z jej úst nedočkáme vety, ako minulý týždeň, že rešpektuje rozhodnutie väčšiny Národnej rade Slovenskej republiky, hoď tá väčšina bola naozaj tesná a bolo to len 79 hlasov za obrannú dohodu so Spojenými štátmi. Toto sú momenty, pani prezidentka, kedy čakáme jasný hlas z prezidentského paláca. Teraz potrebujú počuť občania tejto krajiny váš názor. Čo si o tom myslíte, že Národná rada nie je schopná zmeniť ústavu tak, ako nás požiadal ústavný súd? A že politici, hoď ich väčšina národa neznáša, robia všetko preto, aby sa udržali vo svojich funkciách. Teraz nám povedzte, ako to ako prezidentka všetkých občanov Slovenskej republiky vidíte
a aký jasný signál o zachovaní demokracie a práv občanov tejto krajiny vyšlete z prezidentského paláca. Pretože prepáčte, ale mám niekedy pocit, že tam, kde netreba, aby ste niečo komentovali, vás počuť je. Ale v zásadných otázkach, kedy ide o demokratické zriadenie nášho štátu, keď ide o ústavné práva občanov Slovenskej republiky, tak len mlčíte a čakáte, ako sa to nakoniec vyvinie. A je to podľa mňa chyba, pretože prezident má byť morálnou autoritou, ktorá má vplývať aj na poslancov vládnej koalície bez ohľadu na to, aké má právomoci, a tlačiť na veci tak, aby sme na Slovensku v prvom rade ctili práva a ústavné práva občanov Slovenskej republiky. Zapamätajte si dnešný deň, 15. február 2022. Tento dátum bude môcť byť zapísaný v novodobých dejinách Slovenskej republiky ako definitívny koniec demokracie na Slovensku. A od tohto dátumu naozaj už len nadutosť, pýcha a arogancia vládnej moci dočasne porazila všetkých ľudí, ale pevne verím, že referendovou otázkou, petíciou a následným referendom sa nám táto ich nadutosť a pýcha podarí zlomiť a moc sa vráti späť do rúk ľudu, pretože tam vždy patrila a patriť má.